Vítajte v našej materskej škole na Smetanovej ulici, kde deti nájdu príjemné prostredie a moderné vzdelávanie prispôsobené ich potrebám. U nás rozvíjame kreativitu a zvedavosť v prostredí plnom radosti a podpory. Po aktívnom dni je pre deti pripravená oddychová zóna v našich útulných spálniach, kde si môžu načerpať nové sily na popoludňajšie aktivity. Školské šatne poskytujú deťom bezpečný a pohodlný priestor na odkladanie osobných vecí. Každé dieťa má svoj vlastný priestor, kde si môže usporiadať oblečenie a výbavu na deň. Triedy hýria farbami a sú vybavené rôznymi didaktickými hrami, ktoré rozvíjajú kreativitu a fantáziu detí. Každá trieda je vybavená interaktívnou tabuľou, ktorá im pomáha učiť sa základy modernou a zábavnou formou. Vonkajšie prostredie našej materskej školy ponúka deťom bezpečný a podnetný priestor na pohybové aktivity. Či už ide o voľnú hru alebo organizované športové aktivity, deti majú možnosť tráviť čas na čerstvom vzduchu a rozvíjať svoju fyzickú kondíciu. Taktiež k našej materskej škole patrí aj domček, kde sa nachádzajú ďalšie dve triedy, ktoré deťom poskytujú pokojné a podnetné prostredie pre učenie a hru. Tento útulný priestor krásne doplňa celkový koncept našej školy. Pre obe triedy je pripravená spoločná šatňa, ktorá ponúka deťom bezpečné a pohodlné miesto na odkladanie osobných vecí. V druhej triede deti spoznávajú základy techniky a manuálnych zručností. Práca s náradím, ako je pílenie dreva alebo zatlkanie klincov, im poskytuje príležitosť rozvíjať svoje technické myslenie a manuálnu zručnosť, čo ich pripravuje na každodenný život. Po aktívnom dni si deti môžu oddychnúť v našich útulných spálniach, kde si načerpajú nové sily na ďalšie aktivity. Dvor pri našom domčeku je miestom, kde sa deti môžu hrať na čerstvom vzduchu a rozvíjať svoju fyzickú zdatnosť. Prostredie je bezpečné a navrhnuté tak, aby podporovalo detskú zvedavosť a pohybové aktivity. Naša materská škola ponúka deťom priestor na rozvoj v kreatívnom a podnetnom prostredí. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vašu návštevu.